Ahojte všetci, vítam vás na mojom kanáli Tajomstvo kariet a dnes tu mám pre vás pripravené dva balíčky s témou láska, nádej a čo mám vedieť. Balíček číslo 1, takýto krásny kamienok a karty svetla, ver svojej intuícii. Vás, ktorý priťahol tento balíček, tak môže tam byť odkaz nejaký pre vás. Opakujem, že tieto výklady sú kolektívne, čiže nemôžu rezonovať s každým, od toho sú osobné výklady. Vy, ktorí máte záujem, nech sa páči, v popisku nájdete kontakt na mňa, buď cez WhatsApp, alebo cez mail. Vy, ktorí ste si vybrali balíček číslo 2, takýto kamienok, a nechaj zaznieť svoj hlas. Tak poďme sa na to pozrieť, čo nám tieto balíčky dneska prinesú. Aký odkaz? Láska, nádej a čo mám vedieť? Čo sa mi tento neodbytný pocit snaží povedať? Ver svojej intuícii. To je pravda. Poďme sa pozrieť na balíček číslo 1. Láska a nádej. Tak začíname úplne geniálne. Ideme úplne od začiatku a od znova. Wow. Toto si musím trošku posunúť. Láska a nádej. Čo mám vedieť? To je krásne, to je krásny balíček. Král pohárov, to je to najviac. To potom každá žena asi túži. Nájdeme úplne do nových začiatkov. Minulosť nechávame tak. Môj milý. Wow. Čo mám vedieť? Láska a nádej. Kartičky už začínajú písať nejaký príbeh. No. Láska a nádej. Čo mám vedieť balíček číslo 1? Čo je v balíčku číslo 1? Tá intuícia hovorí. Wow. Cisárovna. Niekto je vo svojej sile. Úžasné. Ver svojej intuícii, láska a nádej. Čo má balíček číslo 1 vedieť? To je ale nádherný výklad. Čo má vedieť balíček číslo 1? Láska a nádej. Super, takhle. Trošku si to poukladala, nech vidíme všetky kartičky. A začali sme touto krásnou kartou Judgment. Hneď vedľa máme kráľa pohárov. To je karta, ktorá hovorí o veľkých citoch, emóciách a o novom začiatku. Tento vzťah má obrovský potenciál. Ale nebude trošku jednoduchý, lebo hneď za tým máme ESO mečov.
Čiže to bude nejaké veľké prebudenie v láske alebo až niečo karmické, čo ťa nutí vidieť pravdu. Tento človek je určite emocionálne vyspelý, tento pán, tvoj priateľ, alebo taká nová známosť. Ale príde určite moment rozhovoru, kde sa dozvieš takú informáciu, ktorá bude o bolesti. A to tu máme hneď kartičku vedľa, trojka mečov, zranenie, sklamanie, strach. Srdiečko hovorí, že prekonalo sklamania. A za tým hneď král pentaklov. To je chlapík, ktorý je uzemnený, to je chlap, ktorý chce stabilitu, je to skôr taký materialista, hej? Určite nie emócia, hej? Materiálny. Čiže sú tu silné city, ale niečo tu je, čo nevidím v poriadku a môže to aj trošku bolieť. Máme tu krásne karty v druhom rade, kde je úžasná karta spojenia duší dvoch pohárov. Toto nie je náhoda, tento vzťah. Tu sa budeš rozhodovať. Budeš si neistý, budeš tápať, kam máš ísť. Lebo tu sedmička mečov. Hlava ti hovorí niečo iné a srdiečko niečo iné. Ale je tu šanca na nový začiatok, pretože tu máme sú pentaklov. Čiže tento vzťah vyzerá byť, že je veľmi pekný a môže byť postavený na reálnych základoch. No ale máme tu aj kartu diabla, to je kartička, kde je silná príťažlivosť, ale aj závislosť. Takže taký toxický vzorec, pripútanosť. No a je tu cisárovna, tá cisárovna, to je tá najviac, tá túži po láske, to je žena, ktorá je vyzretá, hej, ktorá túži po hlbokom spojení, ktorá má úžasnú, krásnu ženskú energiu. Proste, čo ti prinesie tento vzťah? Silné emocionálne, hlboké, krásne prepojenie. Lekciu pravdy, čo sa dozvieš aj o tom druhom. Moment, možno kedy budeš sklamaný a posunie ťa to ďalej. Možno prídeš z nejakých ilúzií, ktoré si dával, ktoré si mal, ale to všetko sa vyrieši. Je tam možnosť stability. Určite je v tom nádej. Nie je to taká nejaká ľahká rozprávka, ale povedzme si na rovinu, v láske to tak chodí. Niečo sa musíš naučiť. Je to vzťah, ktorý ti má niečo priniesť. Hej, ty si tu niečo idealizuješ, ale to my ženy robíme, že? Mesiac. Sú tu nejaké červené vlajky, lebo je tu karta diabla, ale my ich nevidíme kvôli citom. Rada, ako ti môžem dať radu? Buď úprimná sama k sebe, hej? Tento vzťah môže fungovať, ale keď sa tam stratia tie ilúzie, keď tam príde tá pravda a potreba sa porozprávať, niekoho mať pri sebe, niekoho, s kým zdieľaš tie pocity. Ako ťa tento človek vníma? Jeho pohľad na teba môže byť úžasný, vnímať ako niekoho výnimočného, pretože ho priťahuje tvoja ženskosť, jemnosť, energia. Toto nie je len taká nejaká príťažlivosť, je to hlboké spojenie. Vnímať ako ideálnu partnerku alebo niekoho, s kým by chcel mať niečo viac. Dvojka pohárov. To je hneď devina pohárov, si pre neho splnené želanie, niekto k tomu robí dobre, k tomu prináša radosť a pocit naplnenia. To je proste rodina, to je šťastie, to je niečo veľmi pekné. Sú to pozitívne karty, úžasné. Ale máme tu aj mečové karty, to je veľa rozmýšľania, to je nad mesiačikom, to je nejaký chaos, niečo, čo nevieš zaradiť, alebo nevieš presne, čo cítiš, alebo máš strach, pochybnosti, hej, niečo skrývaš. Taký vnútorný zmätok. A pritom, moji milí, pritom je tu obrovská príťažlivosť.
To je túžba, to je pripútanosť. Taký pocit, že niečo ťa tam drží a nevieš byť v tej stabilite, hej. Ten chlap ťa veľmi chce. Čo to znamená v tej realite, hej? Že ten chlap ťa veľmi chce, veľmi ho priťahuješ a cíti s tebou spojenie. Ale zároveň nevie, čo s tým robiť. Môže byť nejaký nevysporiadaný z minulosti alebo emocionálne nejak zablokovaný, ja neviem. Proste chce ťa a nemá jasný smer. Čo máš vedieť? Nie si pre neho len niekto, hej, pozor. Ale tiež to zatiaľ nie je energia človeka, ktorá by všetko vyriešila a ide o tú čistotu, o tú stabilitu. To je pre tú ženu to najviac. Aké sú jeho úmysly do budúcna? Král pohárov. Ide na 2 poháre. City tam sú nádherné. Nehrá sa. On vie cítiť a hlboko tento človek. Nie je to povrchná záležitosť. Tento vzťah má skutočný potenciál. Lenže tu ešte sú nejaké strachy alebo nejaký problém. Hej, tu máme 3 meče, niečo nevyriešené. Nejaké zranenia, môžu to byť aj z minulosti alebo voči človeku ako samému, hej, sám k sebe, hej. Alebo ti niečo nepovedal, niečo ti tají. Alebo je tu ten mesiac. To je taká kombinácia, hej. Že úmysly nie sú úplne jasné ani jemu samému. Niečo tam proste nehrá. Je tu silná pripútanosť, ale aj bloky. Môže ťa chcieť, aj ťa veľmi chce tento človek. Ale je taký uväznený v tých strachoch, návykoch alebo situáciách, ktoré nevie vystúpiť z toho tieňa, hej. Má záujem s tebou začať nový vzťah, lebo tu máme, tu máme takéto pentaklové kartičky, hej. To je stabilita, to je začiatok, to je pokus o pevný plán, to je niečo, čo áno, má úmysel s tebou budovať. Ale musí sa to ešte dotiahnuť, hej. To znamená iba jedno, ten človek ťa veľmi chce, treba to dotiahnuť a ešte ako keby nebol pripravený na ten plnohodnotný vzťah. A čo máš teda vedieť? Tento človek ti dá lásku, veľa lásky, ale s takou neistotou. Taká moja rada, nechaj ho ukázať, nech sa sám prijaví, tie pocity, tie činy sú dôležité, moje zlaté. Vy, ktorí pozeráte, páni, prosím, otočte si tie energie, hej. Ono sa táto situácia celá môže meniť, hej. To je teraz momentálna taká energia. Ono je samozrejme, že energie sa vždy nejakým smerom posúvajú, buď sa ešte tak zosilnejú alebo zoslabnú. Ty máš veriť tej svojej intuícii. Tvoja intuícia to vie. Ty vieš, čo máš povedať, ty vieš ten pocit, môj zlatý. Tento človek, no čo tu môže byť také najbližšie obdobie? Príde určite nejaká komunikácia alebo vyjasnenie, môže to byť niečo, nejaké napísanie, môže sa ozvať, alebo ako môžete sa o tom rozprávať, že ako to v podstate medzi vami je. No a zase, keď sa porozprávate, začnete niečo riešiť, zase sa dostávate do tej karty neistoty, budete váhať. To je ten prvý mesiac, hej, takže kam to smeruje? Je to fáza, kedy je také ešte nevysporiadaný. Ale možno už neskôr tu môže byť niečo úprimnejšie, po mesiaci, po 2, po 3, hej, to je úprimná láska. Alebo sa dostanete do tej situácie, že sa dozviete niečo, kde budete zaseknutá, ja neviem. Tu je toľko možností. Je to o tej komunikácie, to stále hovorím. Ono sa to celé začne nenápadne, potom tu môže prísť nejaký zmätok, ale následne sa to bude riešiť. Buď to bude bolieť, alebo to potom nejako zmekne tam tá šanca, lebo môže začať konať, hej. Tie červené vlajky sú tam, ale nastavia sa hranice, bude tam úprimný rozhovor a tento vzťah má potenciál.
Prejdete si nejakou lekciou, vyrozprávate sa, uistíte sa, dostanete sa z tých dvojky palíc a potom z toho chaosu a nejakých výhovoriek, nejasností sa pohyňate ďalej, ale bez tej komunikácie, bez toho to určite nepôjde, moji milí. A čo nám teda hovoria karty svetla? Verte svojej intuícii, tomu svojmu pocitu. Tento neodbytný pocit, ten otravný neodbytný pocit, ten nepríjemný otravný neodbytný pocit, snažte sa, ako len chcete, ale není to náhoda. Choďte tam, kam máte ísť. To je odkaz vašich kartičiek. Nemáte byť tvrdohlaví, máte ísť pomocou citov a nepočúvať to ego. Je to najdôležitejšie, čo môžete urobiť. Počúvať tú svoju intuíciu a dôverovať viac a viac. Musíte prijať to vaše svetlo, ktoré máte vo vrchu, vo vnútri, ktoré chce ísť na povrch, ktoré sa tam priam derie. Je to šíp, ktorý vám ukazuje, že máte proste sa rozhodnúť. Buď ostanete, alebo odchádzate. Často to najprv cítime v tele. Mnohí ľudia si myslia, že intuícia je čosi z vyšších sfér, ale v skutočnosti je to intuitívne naše telo, ktoré nám cez zmysly odovzdáva určité informácie. Stačí len chvíľka, aby sa každý naladil na svoje telo a mohol hneď konať v integrite a spoločne s intuíciou. Máte počúvať svoj vnútorný hlas. To je taký odkaz od kartičiek svetla. Vy, ktorí máte záujem osobný výklad, nech sa páči, kontaktujte ma formou mailu alebo cez WhatsApp. A v tomto výklade, kto bude najviac zdieľať a komentovať, tak si jedného z vás vyberiem a urobím vám výklad zadarmo. Takže ďakujem za každé zdieľanie, komentár a like a držte sa mi. Tento vzťah má potenciál. Je tu veľa lásky, veľa pekného. A keď budete počúvať ten svoj vnútorný hlas, tak to vyriešite. Vy viete, čo máte robiť. Tak ahojte všetci, vy, ktorí ste si vybrali balíček číslo 2, tento kamienok a kartičku svetla. Nechaj zaznieť svoj hlas. Neboj sa vyjadriť. Vyjdi z toho tieňa. Takže poďme si to pozrieť. Čo máme počuť? Láska a nádej je téma. Čo mám vedieť? Čo mám počuť? Láska a nádej. Čo mám vedieť? Čo mám počuť? Kam to vedie celé? Používam super kartičky. Cesta. Cesta kam? Čo mám vedieť? Láska a nádej. Čo mám vedieť? Máme tu staršieho pána. Vy, prosím vás, keď pozeráte páni, tak tie energie si otočte. Keď poviem pán, tak to znamená dáma.
dvaja páni, tak jeden je vždy v ženskej energii trošku a druhý v mužskej. To je asi ten rozdiel. Nechaj zaznieť svoj hlas. Láska a nádej, čo mám vedieť? Ešte dve kartičky. Čo mám vedieť? Máme tu dar. Tak tu máme balíček číslo 2, už som si toto trošku uložila. Skipper kartičiek a horný rad nám hneď ukazuje nejaké silné túžby a záväzky, alebo je tu karta manželstva, hej. Táto karta jasne hovorí o hlbokom cite, alebo o tom, že túžite po oficiálnom zväzku. A že chcete to tradičné, chcete to usporiadanie a je to vo vás veľmi silné. Zdá sa, že tu máte nejakého vplyvného pána, to je tento. Ale je to aj zrelý muž, oni sú tu dvaja. Je tu niekto starší, vplyvný a stabilný, ktorý vám poskytuje pocit bezpečia. Ale je tu aj niekto, kto je dosť bohatý a je mladší. A to taký biznismen. Ale medzi nimi je zlodej. Zlodej hovorí, že niečo tu odčerpáva energiu vo vzťahu. Môže ísť o nejakú stratu dôvery alebo niekoho, kto vám nepraje, alebo nejaké tajomstvá, ktoré vyplávajú na povrch. Hej. Karta zlodeja je taká neprajná vo vzťahu, by som povedala, že tú kartu tam proste nechcete. A zároveň tu máme v spodnom rade kartičku väzenie. Táto karta je kľúčová, ona hovorí, že ste uviaznutá v nejakej situácii, alebo sa cítite nejak obmedzovaná, alebo sa cítite v pasci. Proste tá láska vás bolí. Vy ste jak v tej klietke. Čo očakávate? Tu sedíte na tom gauči a čakáte. Čo čakáte? Vy čakáte na to, čo vám patrí, tá vysoká podsta, hej? Od toho partnera. To znamená, že táto karta vám hovorí, že dočkáte sa uznania. Alebo toho daru, ktorý vy chcete, stabilizácii toho vzťahu, hej? Tento vzťah má obrovský potenciál pre stabilitu a manželstvo, ale momentálne prechádza takou skúškou úprimnosti, hej? Dávajte si pozor, aby do vzťahu ste nevkladali príliš veľa očakávaní, bez toho, aby ste riešili nejaké praktické problémy, hej? Pretože táto karta jasne hovorí, že niekedy sa veľmi sústredíme niekedy sa veľmi sústredíme na a rozmýšľame nad vecami, hej? Čiže
Proste jeden z partnerov sa cíti neslobodný. Je tu taká energia, že vy ste vkladali do toho vzťahu príliš veľa, očakávali. A jeden z vás sa cíti taký neslobodný. Ale ide tu k rozuzleniu. Kam to vedie? Čo máte vedieť o tomto vzťahu? Aj keď vyriešite tie vnútorné bloky, to väzenie, hej, ten vzťah sa posunie k formu daru. To je posledná karta, tá hovorí o tom, že bude tu niečo hodnotné, trvalé, hej, ten vzťah. Možno máte pocit, že sa tu niečo tají, hej, že nejaké tie jeho úmysly alebo niečo dusí v sebe, že niečo nevypovedal, hej, lebo je tu tá karta toho väzenia. A je tu aj zlodej. Čiže tieto karty spolu hovoria, že je to taký energetický blok, hej, keď sa cítime vo vzťahu nejaké obmedzované, alebo musíme niečo tajiť, nejakú lásku, máme pocit, že tá láska vyprchá, alebo neprúdi tak, ako by mala, že vás to vyčerpáva. Prečo sa to deje? Pretože v hlave toho vášho partnera je stále nejaké premýšľanie, nejaký monológ, hej? Snaží sa predstaviť verziu reality, ale stále si to nejakým spôsobom blokuje. Kradne vám to, čo vy chcete, hej? Ten pekný vzťah. Ale máme tu aj karta message, odkaz. Čo vám odkazuje táto karta? Že príde určite ten moment, kedy sa začnete otvorene rozprávať o tých pocitoch. A tá vnútorná klietka, tie myši, kde sa to tak nahldáva, tak tá sa otvorí. Vy hľadáte cestu von. Riešenie existuje, ale musíte sa dlhodobejšie pozerať na ten vzťah a nie sa hneď rozchádzať, hej. Sú tu nejaké pravidlá, ktoré fungujú, hej. Vy sa musíte rozprávať, vy musíte o tom hovoriť. Vy tu máte úžasnú kartu šťastie, ktorá jasne hovorí, že to šťastie máte v rukách, že sa môžete oslobodiť. A nemáte sa skrývať. Toto je najkrajšia karta. Čiže tento vzťah smeruje láska, nádej. Kam to smeruje? Čo mám vedieť? Ak naberete odvahu a začnete riešiť, čo vás dusí, čo ste nepovedali, výklad naznačuje transformáciu smerom ku karte dar. To znamená, že situácia sa vyčistí, vy dostanete novú šancu, moji milí, a buď sa vzťah uzdraví, alebo sloboda bude pre vás darom. Otázka je, či váš partner znesie tú úprimnosť, alebo sa toho obávate. To už máte nechať zaznieť ten svoj vnútorný hlas. Neboj sa vyjadriť. Povedz si, vidí z toho tieňa, povedz si, čo chceš, povedz, co cítiš. Kartičky svetla hovoria jasný odkaz. Táto karta je výzva, aby ste sa podelila o svoj hlas. Môže ísť o pomenovanie svojho pocitu a svojich vzťahov, že chcete niečo vyjadriť prostredníctvom niečoho, kde sa musíte rozprávať. Každý z nás má hlboko v sebe pravdu, ktorá túži po vyjadrení. Hlas duše, našej duše. Tento hlas sa utváral pro mnoho životov a je jedinečný. Svoju múdrosť získal vďaka tomu, že mal nejaké zážitky a rástol v našej duši. Tým, že sa rozpomenieš na tento špecifický tón,
čerpáš z nej liečenie nielen sebe, ale aj svojmu okoliu. Keď necháš zaznieť svoj hlas, odomkneš čosi vesmíru a privoláš svoju polovičku, svoju chýbajúcu časť. Váš hlas je najsilnejším zvukom a prúdom na planéte. Pokiaľ si ten hlas tlmila ve svojej duši a potlačovala, mantry alebo spev vám ho môžu skutočne priniesť a zmeniť život. Tak to bol pre balíček číslo 2. To bol tiež krásny balíček. A moji milí, ďakujem za každý like, za každé zdieľanie.